10-kilometrového behu. Ešte raz vítajte, ktorí ste prišli a postupne prichádzate a prichádzať ešte ale budete. Tak vlastne ešte tí, ktorí prichádzajú z týchto mojich slov nemajú absolútne nič. Aj tak opakovať, som rád, že ste prišli. Ďakujem inak aj keď nebudete bežať, keď zostanete na štarte samotnom, ale aj pri dobehu do cieľa. Nebude to dlho trvať, tí najrýchlejší bežci to budú mať do pol hodiny za sebou, 27 minút cca. Po prekáze, tak samozrejme eurové a koniec koncov tam sa môžete vyšantiť, ale keď zostanete tu na námestí, tak naši partneri tu majú tiež svoje stánky vám k dispozícii, tak môžete k ním zabehnúť, pozrieť, čo majú zaujímavé, porozprávať sa so staffom, oni vám všetko priblížia, vysvetlia. Všade sa niečo deje, všade máte možnosť do niečoho pichnúť, niečo opáčiť alebo o niečom sa porozprávať. Takže naozaj ďakujem všetkým, či už je to najrýchlejšie, pretože už čoskoro budeme štartovať o 50 minút naozaj vo veľkom štýle. S tým, že už pomaly ale isto vás budem naháňať do štartového koridoru. Zároveň viem, že niektorí, ktorí to myslia úplne vážne, sa začínajú pomaly ale isto už aj zahrievať, čiže ak máte záujem, dosť priestoru tu je, väčšinou tu beháva sa tu na po nábreží, alebo môžete ísť ešte stále aj do priestoru štartu. Aj tam nájdete trošku priestoru na to, aby ste sa vyšantili, väčšinou elitáci tam sa rozbiehajú. Takže keby ste chceli, to len by ste vedeli, čo sa tu bude diať. Štartujeme v 4 skupinách. Podľa výkonnostných kriviek, podľa toho, ako ste to nahlásili, máte to všetko na svojich kartových číslach. Takže držte sa čisté Ačko, Bčko, Cčko alebo Dčko, budete vedieť, či štartujete do tej prvej vlny alebo odbehujete dnes do druhej alebo... Tak hore, tam ja si môžem myslieť, že? To všetko ste dostali do informácie, ten itinerár, individuálny čas, ako náhle dobehnete do cieľa, tak sa vám vďaka čipu, ktorý máte v čísle, zastavuje ten čas, čiže každý si beží svoje individuálne preteky. Inými slovami, ak budete v 4. skupine, stále môžete byť v konečnom poradí rýchlejší ako niekto z prvej skupiny, ktorý nebude mať svoj dobrý deň a práve naopak vy sa hecnete a zabehnete pod 50 minút. Čisto teoreticky aj to je možné. Nielen teoreticky, ale dokonca aj prakticky, takže všetko bude v konečnom dôsledku len a len vo vašich. Spôsobom si pripomenieme najviac zastúpené krajiny v rámci nášho dnešného stretnutia. Tak tam sú stany, kde sa nachádza si uskladnete, kde môžete využiť si priestor, tam nájdete svoj vlastný, respektíve vašu medzinárodného priestor. A rozhodol sa byť súčasťou tohto nášho stretnutia. Stojím za to, tešíme sa z vás a sme nesmierne radi, že ste prijali toto pozvanie a hlavne sa rozhodli byť súčasťou 16. ročníka. Veľkom najzdravé.
Koperdák bežia na 4 minúty na 1 kilometr. Chalani, kde ste? Ahojte.